Tak ahojte priatelia, tak ako vidíte, tak som zavítal do druhej garáže. Ako ste si všimli, tú nápravu, čo som mal za autom, táto už nie je, pretože už je prehodená. Takže tak, s touto Škodovkou tu nejazdím, akurát som z nej vypustil vodu. Bola vtedy naposledy len preštartovaná a keďže som nemal destilovanú, tak len núdzovo sme dali z vodovodu. Tak aby sa nevytvoril vodný kameň, tak som vodu vypustil. Nie je to nahraté z toho dôvodu, že neviem aj šrubovať túto hadicu, aj držať, aj šrubovať a ešte držať aj telefón. Takže z toho dôvodu som to ani natáčal. Táto náprava tu s domčekovým riadením zatiaľ je ešte v ponuke, kto by potreboval, pretože ja ju nepoužijem. Ja som použil tú nápravu, ktorá bola tuto za autom, čo som potreboval prehodiť do mojej Škodovky. Túto, keď sa nepredá, tak ju dám rozobrať, čo pasuje na M-kovú, tak si nechám do rezervy. Čo nepasuje, zvyšok do starého železa, pokiaľ by nápravu nikto nezobral. No dobre, myslel som, že ju preštartujem potvoru, ale skúšal som ťahať benzín, ale žiaľ, to málo, čo tam bolo, sa muselo vypáliť. A keďže v tejto Škodovke nemám v kufri bandáske benzín, tak hovorím, nebudem teraz lietať na pumpu, tak druhú Škodovku preštartujem inokedy. Takže tak. Pekná riňavá voda vyšla z tej Škodovky. No. No dobre. Keďže nemám čo robiť, pretože preštartovať ju nepreštartujem, nemám náhradný benzín, by som musel ísť na pumpu. A už vlastne som vypustil aj vodu. Na budúce donesiem aj destilovanú vodu, donesiem nejaký benzín a skúsime ju preštartovať. Hadicu nechám odpojenú, nech ešte odklapka do nádobky. Takže tak, tu mám otvorené dvere, treba zatvoriť. Či táto Škodovka bude ešte niekedy jazdiť, to je v nedohľadne, neviem. Lebo ja keď som kúpil túto druhú, tak chvíľku som ešte jazdil aj na tejto, aj na tamtej a potom neskôr som túto Škodovku dočasne vyradil z evidencie a už vtedy stojí a sa nepoužíva. Čo sa týka vyradenia, bol som aj predĺžiť dočasné vyradenie, takže papiermi nie je problém, pretože keby som chcel, hej, že by auto bolo urobené aj funkčné všetko, hej, proste tak, aby prešlo STK, tak nie je problém prihlásiť. Momentálne na to nemám ani peniazy, takže asi tak. Teraz som investoval do tamtej Škodovky, a nakoľko nie som milionár, tak táto Škodovka musí ešte čakať. Chudoba je chudoba, nič sa nedá robiť. No dobre, vážení priatelia, nebudem už tu šaškovať v garáži, len som vás chcel pozdraviť, lebo dlhšie som nedával žiadne video. Pretože dlhšie som v garáži ani nebol, pretože sú nenormálne horúčavy. Takže
som ani nechodil. Akurát som tu nechal, tuším, 2 videá Ratlíka som to akurát dal, čo nás prišiel pozrieť Ratlík, alebo my sme išli pozrieť Ratlíka, tak som tu dal 2 videá. Ináč Škodovku som tu posledné dni nedával, pretože ako som spomínal, som do garáže kvôli horúčavám ani nechodil. Takže tak. Takže zatiaľ končím. Voda vypustená, ako som povedal. Uvidíme, čo s tou Škodovkou bude ďalej. Ja s ňou už nejazdím, nepoužívam. Už len toľko poviem predtým, než vypnem video. Ja som tú Škodovku aj, keďže mám druhú, túto, ja som ju aj ponúkol na Bazoš, ale žiaľ, každý to chcel zadarmo. Samý priekupník, a ja to priekupníkom nedám na kšefty, že mne tu dajú drobné a zajtra nájdem za 3000 tú Škodovku, takže žiadne také. Mám to dať priekupníkovi, tak to si ju radšej nechám. Takže až budú peniaze, ja ju dám dokopy možno a budem zase používať obe ako predtým. No dobre, tak sa s vami lúčim, vážení priatelia, a niekedy na budúce pri nejakom ďalšom videu. Ahoj zatiaľ.